cestou z Trnavy do Dolnej Krupej vás už na prvý pohľad zaujme 7,5 metrov vysoký, 3,5 tón vážiaci Optimus Prime. Tento transformer je vyrobený výhradne z kovového odpadu, ktorý by za iných okolností skončil na šrotovisku. Chceli sme v podstate aj našim zákazníkom ukázať niečo z tejto tematiky a preto sme sa rozhodli, že zo starých súčiastok, či už z osobných alebo nákladných automobilov, by sme chceli nejakú sochu vytvoriť. Najprv si to treba vyskladať všetko v hlave. Keď máš jasno, že ako to chceš robiť, potom druhá fáza je zhaňanie tých súčiastok. My máme to šťastie, že v dielni máme toho v podstate dosť, no a samotná výroba trvala do 3 mesiacov. Impozantná socha Transformera nie je jediným dielom, ktoré umelec do Trnavy priniesol. V priestoroch prevádzky technickej kontroly nájdete aj kovové psy či motorky. Vystavené kúsky zaujali aj známeho bojovníka Attilu Vega. Nevýnimočná vec, čo som ešte nevidel, a naozaj tí umelci, ktorí na tým robia, tak viem predstaviť, že akú robotu musia mať za tým. A naozaj tí ľudia možno, že ten vidia len samotné ovocie, ale čo bolo za tým, to nevidia. To je takisto aj vo športe, že vidia len samotný zápas, ale nevidia to, že čo preto musí urobiť ten športovec. Životný príbeh Jara Sabola nie je len o umení. Pred 2 rokmi prekonal cievnu mozgovú príhodu, ktorá ho podľa jeho slov na rok a pol od všetkého odstavila. Ja som asi taká výnimka, ja nepijem, nefajčím, ale zase preháňal som to s prácou a prišla vlastne tá stopka. Netreba sa zdávať, treba pracovať, mákať na sebe a hlavne v hlave si to treba usporiadať. Zdobenie krupskej cesty obrovskými sochami zo šrotu pri Optimovi nekončí. Umelec s rodinou už teraz pracuje na 8,5 až 9 metrovom Ironmanovi. S hmotnosťou 20 tón pôjde o ich najväčšie dielo. Samuel Rosinský, Mestská televízia Trnava.